Na cyklovom výlete po Slovensku sme používali tento interkom. Objednávali sme X-Temu. Cena v akcii bola okolo 20 €. S touto myšlienkou sme sa pohrávali už dlhšie, najmä po cyklovýlete k Balatonu. Bolo tam viacero situácií, kde by sa nám zišli. Odkedy ich máme, už bez nich nejazdíme ani krátke trasy. Je to návykové vedieť sa porozprávať počas cesty, či už kvôli bezpečnosti, alebo zdieľať radosť z jazdy. Keď sme to objednávali, tak sme boli zvedaví hlavne na kvalitu a výdrž batérie. Zvuk je vzhľadom k cene na vysokej úrovni. Repráky hrajú pekne, majú basy, nie je to taký plechový zvuk. Hlasitosť je úplne dostačujúca. Pri hudbe neviem, či som sa dostal cez nejakú polovinu hlasitosti. Je tu možnosť prijať hovor. Týmto tlačidlom tuším je možnosť zavolať posledné telefónne číslo. Výhoda pri takýchto slúchadlách je, že je počuť aj okolité ruchy, zvuky aut. Mikrofón je smerový. Má tu takú maličkú dierku. Či je to vidno? Je taká tá maličká dierka. Čiže musí to byť dobre nasmerované k ústam. Stačí, že je trošku mimo, že je to tak vyosené a už to neprenáša, už to tak zapína automaticky mikrofón. Tá citlivosť nie je dostačujúca a fakticky nie je počuť toho druhého. Takže s tým akurát bolo trošku z začiatku keď sme to vlastne prišli, som nedával ani dole krytku z mikrofónu. Sme zistili, že problém je v tom, že som mal zle natočený mikrofón. A my máme verziu s tvrdým mikrofónom, predávajú sa aj s takým mäkkým, to je asi skôr pre motorkárske príľby na nejaké vedenie toho kábla vo vnútri. My máme tento tvrdý, dá sa to nastaviť. Treba si to pri prípadnej kúpe, ako toto dať pozor, aby tam nebol mäkký kábel. Potom sa dajú kúpiť tieto slúchadlá osobitne náhradné. Čo sa týka batérie, batéria je úplne pre naše účely úplne postačujúca. Nám postačovala na celý deň, nabíjali sme večer. Raz sa nám stalo, že sme zabudli večer nabiť. Vydržalo nám do 3. dňa, cca niekedy do obeda. Počas obednejšej prestávky sme dobili. Vydrž batérie nejakých 12-15 hodín. Keď sme to objednávali, akurát bola taká otázka, ako to upevníme na príľbu. Nakoniec sme to celkom dobre vyriešili. Táto jednotka je upevnená. Držiak tejto jednotky je suchým zipsom vypevnený. Tu je to nalepené. Tu sa pripájajú slúchadlá, konektor na nabíjanie. Nemali sme problém s tým ani počas dažďa. Slúchadlá máme uchytené takto, ušité popruhy, s tým je výhoda, že sa to dá prispôsobiť. Je to posunné, a je to na suchý zips. Predtým sme mali aj tieto popruhy zo suchého zipsu, ale to sa neosvedčilo. Niekedy sa to aj odpájalo, sa to povolilo, ale aj do toho suchého zipsu chytalo vlasy. Tieto káble sú pripojené.
suchým zipsom. Prenos je uvádzaný nejakých 300 metrov. Možno, že je to aj pravda, my sme takto ďaleko od seba nejazdili. Tam nebol žiaden problém. Ak je dobrá viditeľnosť, že nie sú nejaké veľké prekážky budovy alebo tak proste ten signál je fajn. Skôr je niekedy problém, keď jazdíme úplne blízko za sebou, tak vtedy to trošku vypadáva, ale stačí sa trošku vzdialiť alebo neísť úplne v jednej ose za sebou, ale trošku ten druhý sa vyosí a signál je hneď lepší. Prvý interkom, ktorý sme kúpili, bola táto verzia, ale nevie to komunikovať medzi sebou. Je to len ako bezdrôtové sluchadla k telefónu. Dá sa s tým telefonovať, ale nevie to komunikovať navzájom. Potom už tá druhá verzia, čo je už na prilbe, tak proste má tu symbol, dve prilby komunikujú. Na tejto verzii nie je.